Čo chcete vedieť predtým, ako pôjdete na Maledivy? Na Maledivy letíte. To znamená, že keď idete sami na vlastnú päsť, tak potrebujete letenky. Letenky je dobré hľadať na flights.google.com, ktoré majú celý súbor leteckých spoločností a vedia to pekne vyskladať. A v zásade existujú dva spôsoby, ako letieť na Maledivy. Prvý sú nízkonákladové letecké spoločnosti a druhý sú tie, povedzme, že tradičné letecké spoločnosti, kde je ten komfort teda neporovnateľný. Nízkonákladovky, ktoré lietajú na Maledivy, je z našich končín dostupný Wizz Air, ktorý lieta z Budapešti. Kto má do Budapešti bližšie tak, a blízko, tak je to asi fajn. Kto je skôr tak orientovaný na Viedeň, tak odtiaľ myslím si, že Wizz Air ani dokonca nelietá. Dá sa to aj nejako vyskladať, že polovica cesty Wizz Airom, polovica cesty Emirateom alebo Qatarom. Ale každopádne ja odporúčam vybrať si Qatar, Emirates alebo Fly Dubai, alebo ako sa volajú. Proste niektoré z tých, ktoré nie sú vyslovene nízkonákladové spoločnosti, kvôli tomu, že letíte 5-5,5 hodiny a potom 4-4,5 hodiny a ten komfort tej leteckej spoločnosti oceníte. Prestupuje sa bežne v Dubaji alebo v Dohe, čo sú obidve celkom pekné letiská. Tu pár hodín tam máte čo robiť, ale niekedy vám to tie najlacnejšie letenky nájde s prestupom, ktorý môže trvať 3, 4, 5, 11 alebo 18 hodín. Pri prestupe do 24 hodín napríklad Emirates vám neodovzdáva batožinu, to znamená, že nemôžete ani výjsť z letiska. Takže treba si to dobre rozmyslieť a ideálne kombinovať si tie letenky tak, aby bol ten prestup čo najkratší. To platí pri ceste tam a aj pri ceste späť. Keď už ste na Maledivách, tak pristanete na medzinárodnom letisku v Male, čo je jeden z Maledivských ostrovov. Tých ostrovov je 1200 niečo, cca. Možno niečo menej, možno niečo viac. Pointa je v tom, že od tohto ostrova sa musíte dostať do svojej destinácie. Pokiaľ idete na nejaký z lokálnych ostrovov, ako je napríklad to Todu, alebo Ukulhas, alebo niektorý z týchto populárnych, kde sú hotely, tak viete využiť verejnú dopravu. Verejnú dopravu, to znamená, že na tieto ostrovy chodia pravidelne člny, ktoré napríklad na Todu to stálo $35 na osobu, bez ohľadu na to, či je to teda dieťa alebo dospelá osoba a tá cesta trvala približne 1:15 rýchločlnom. Je to nejakých 60 km, takže treba sa na to pripraviť a treba rátať s tým, že je to tiež akože nejaký náklad, ktorý musíte zaplatiť. Takisto potom musíte samozrejme zaplatiť aj cestu späť a napríklad na to Todu ten rýchločln, tá loď ide iba 2-krát do dňa. Takže aj toto si treba naplánovať, že keď priletíte, tak máte nejaký čas, než pôjde vaša loď. Informácie o lodi vám poskytne váš ubytovateľ, oni sú všetci veľmi príjemní, takže oni dokážu vám povedať zorganizovať dokonca, že vás na tom mieste, na tom letisku teda vám povedia kam ísť, kde vás bude niekto čakať, o vás vedieť a potom si s ním dohodnete, že kedy ide loď a čo robiť. Čo ešte, ak máte náhodou v Male dlhú čakačku na váš čln na ostrov, tak sa dá perfektne využiť MHDčka loď do mesta Male, pretože letisko je na ostrove, ktorý je od hlavného mesta spojený mostom, teda, alebo sa dá preplaviť loďou za nejakých 10 minút. Tá loď stojí $1. Dostanete sa do Male a môžete si ho trošku prejsť, kým máte čas. Male je najhustejšie obývané mesto na svete, takže je to celkom vtipné, je tam naozaj, sa tam hýbu ľudia jak mravce, je to také príjemné, je to dobre vidieť. Trošku je problém s tým, že vlačíte so sebou kufre, ale čo už cestovateľ nedá za zážitok. Pokiaľ idete do rezortu, tak je tá situácia trošku iná. Väčšina rezortov totiž vyžaduje, aby ste sa tam dostali svojou vlastnou dopravou. Toto, keď napríklad rezervujete cez Booking, tak si treba veľmi dobre pozrieť, pretože štandardne to máte napísané v podmienkach a keď si to nevšimnete, tak vás to môže prekvapiť, pretože napríklad nás cesta loďou na náš ostrov Olhuveli, kam sme išli, stála $125 na dospelého na jeden smer. To znamená, že dvaja dospelí, dve deti, $250 tam, $250 späť. A už máte zase zvýšený náklad, treba s tým počítať. Keď idete, jak my ešte, že Todu, tak tam bolo $140 a tu na 250. A trošku sme mali teda tú menšiu výhodu, že hotel rezort nám jednu z tých ciest neúčtoval, že sme to mali ako v cene izby. Keď sa rozhodnete ísť na lokálny ostrov,
tak treba počítať s tým, že prichádzate do Ázie a do krajiny, ktorá žije svojimi pravidlami. Nie je to tam všetko pripravené pre vás, ale tí ľudia tam reálne žijú. Zažijete tam kolorit toho života, toho reálneho, to bohatstvo toho ich ponímania sveta. A v prípade Todu napríklad bolo veľmi výhodné, že na tomto ostrove sa pestuje ovocie a zelenina. To znamená, že pri pláži boli stánky, kde si vy viete krásne kúpiť na obed papáju za $2 a super sa z toho nájete a prakticky nič vám nechýba, pretože raňajky ste mali veľké hotely, večeru budete mať perfektnú hotely, takže takto viete veľmi dobre fungovať. Ľudia sú veľmi priateľskí, veľmi milí, všetci veľmi úslužní, super, všetci jazdia na skútrikoch, nemajú žiadny asfalt, úplne úžasná vec, oni proste nemajú asfalt, ale všade iba nejako spevnený piesok alebo buď plážový alebo nejako navezený. Aut je na ostrovoch minimum, pretože by sa tam nezmestili, takže sa chodí na skutrikoch. Hoteliky napríklad na Todu nie sú pri pláži, čo znamená, že vy musíte k tej pláži dochádzať z toho hotela. Je to práve kvôli tomu, že oni pestujú, v okolí pláži pestujú ovocie a zeleninu, takže to si nechávajú ako poľnohospodárskú pôdu a v strede ostrova sa potom žije a tam si stavajú aj tie hotely. Dochádzať na tú pláž je tak 10-15 minút, s tým musíte počítať a väčšina hotelov buď vám poskytne bicykel, môžete brať bicykel a prebicyklovať tam, alebo ak nie bicykel, tak majú tie svoje buggies, také tie golfové autička predĺžené, ktorými vás vedia zaviesť na pláž alebo naspäť, pokiaľ sa dohodnete. Je to veľmi pohodlné a čo sa mňa týka, ja si myslím, že tie pláže napríklad na Todu, tá veľká Sunset Beach, tak to je úplne nádherná, úžasná pláž, absolútny prototyp toho, ako si predstavujete pláž na Maledivách. Druhá vec, taká možno, že menej trošku výhodná tohto lokálneho ostrova je to, že on má tú pláž veľmi dobre pripravenú. Tam sú lehátky, tam sú slnečníky, tam sú zavesené hojdačky, aj na krásne fotky, aj na krásne polihovanie, je to super. Ale treba rátať s tým, že tých ľudí je tam trochu viac a niektorí tam teda prídu zasvítania a nejakým spôsobom si rozložiť tie uteráky a zachytiť si to. Takže keď tam chcete ten slnečník mať na ten deň, tak tam treba buď prísť skoro, alebo tam prísť skoro. No. Zažili sme aj situáciu, kedy ľudia odišli a uteráky zostali a objavili sa na druhý deň popoludní. No. Tak sa to tam na týchto lokálnych ostrovoch robí. Keďže je to moslimská krajina, tak nemôžete počítať s tým, že niekde na ostrove, kde žijú lokálni, dostanete nejaký alkohol. Je sranda, že sa predávajú rôzne pivá, takéto napríklad Heineken tam kúpite, Heineken 0,0 ale iba. Takže s alkoholom nepočítajte, ale robia tam fantastické drinky, oni vedia s tým ovocím strašne dobre robiť a to chutí tak úžasne, že vám ten alkohol v tom drinku vôbec nechýba. Takže toto sú také krásne výhody lokálnych ostrovov. Pokiaľ sa rozhodnete ísť ale do rezortu, tak jednak s tým, že rátate s nejakou dopravou, tak prichádzate do úplne iného sveta. Ten rezort je postavený celý pre vás, pre váš zážitok. To znamená, že aj ten alkohol tam je k dostaniu, ale celé tie služby to povyšujú na takú možno, že maledivskú dovolenku, ako sme my zvyknutí z fotiek a z Instagramu a z katalógov, že to je to, kde si máte teda akože úplne vypnúť a o všetko sa postarajú ostatní. Je to veľmi komfortné, je to veľmi pohodlné, trošku sa tam stráca ten feel toho domácna, čiže prakticky ste v rezorte, ktorý má ale všetko. Je to úžasné, ten komfort je tam väčší ako na tom lokálnom ostrove každopádne a je to niečo, čo je tiež treba zažiť. Samozrejme, tiež majú nádherné pláže, tiež majú miesta na šnorchlovanie, ale aj tá cena tej služby je tam neporovnateľne iná. Keď si vezmete, že na Todu viete mať jednu noc v hoteli pre 4, čo sme boli 2 dospelí, 2 deti, s polpenziou za $150, tak v rezorte to bude takých $1500, no približne. Samozrejme, aj na to sa existujú spôsoby, ako sa to dá riešiť lepšie. Čo si netreba zabudnúť, keď idete na Maledivy, tak je určite výbava na šnorchlovanie. Tam si to viete kúpiť, tie okuliare a ten šnorchel, ale ono je to dobré si to zobrať odtiaľ. To jednak to aj v Decathlone kúpite dostatočne kvalitné. A druhák, tam to naozaj využijete. Tam stačí skočiť do vody a urobiť 2-3 zábery a ste na koralovom útese, kde máte nádherné rybičky, nádherné korytnačky, žraloky, manty. Úplne úžasné stvorenia, ktoré ste v živote videli maximálne tak v knižkách, tam budú plávať okolo vás. Vôbec sa neboja, nie je to ako v Chorvátsku alebo v Taliansku, že tie rybičky
zdrhajú o dušu, ale doslova si plávajú okolo vás, jak Nemo a Dory, ktorí tam tiež sú. A to sú také krásne zážitky, že tam naozaj prešnorchlujete kľudne pol dňa. Je to úplne úžasné. Na to, aby sa to ale dalo, potrebujete si hľadať ostrov alebo rezort, ktorý má tzv. House reef. Oni to píšu v popise aj na Bookingu, že rezort má vlastný house reef, čo znamená, že on je ten atol, na ktorom je, alebo ten ostrovček, na ktorom je, má v dostupnej vzdialenosti reef, teda útes koralový, na ktorom sa všetky tieto rybičky a tieto stvorenia zdržiavajú. A to je jednak dobre kvôli tomu, že máte za čím šnorchlovať, a druhá je to dobré, že kvôli tomu, že keď skočíte do vody, tak vás nezoberá odliv. Lebo tam, kde house reef nie je a prípadne sú ešte aj tie vilky nad vodou, tie krásne ikonické vilky nad vodou, tak sa vám môže stať, že z vilky skočíte do vody a už vás to berie na Sri Lanku. Tak house reef je niečo, čo chcete, aby váš rezort alebo váš ostrov mal. Ostrovíky sú inak samozrejme malé, všetky sú maličké, to Todu je pomerne veľký, ale aj ten má na priemer iba 1,6 km, takže vy ho kľudne prejdete peši za 20 minút, nie je to vôbec problém. Ale napríklad rezorty, tak to je celý ostrov prakticky vlastný rezort. To znamená, že z neho sa nejakým spôsobom ani nemáte ako dostať. Preto aj tá doprava je taká, že oni si pustia do rezortu len loď, ktorá je ich, čiže vlastnú loď. Inou loďou tam je veľmi striktný zákaz proste prísť, že s tou dopravou alebo s tou cenou dopravy moc nemáte čo spraviť, musíte akceptovať tú, ktorú majú. Tiež si musíte dať pozor na to, aby ste si nevybrali ostrov alebo rezort, ktorý je veľmi ďaleko od hlavného mesta Malé, alebo teda od letiska, pretože na vzdialené rezorty musíte lietať hydroplánom a tam už je tá cesta dvoj-trojnásobne drahšia ako cesta rýchločlnom. Takže tam by ste potom museli počítať ešte s vyšším nákladom, ako sa tam dostať, a v konečnosti nie je to malý náklad naozaj. Stráva absolútne úžasná. Oni na ostrovoch, na lokálnych ostrovoch sú tie raňajky také trošku jednoduchšie, že tam naozaj nemáte čakať nejako príliš veľa, ale v pohodičke sa nájdete, nemusíte byť rozmaznaní a bez problémov s tým fungujete, není problém. Ale keď prídete do rezortu, už to sú rezorty takže 4-5 hviezdičkové, no tak aj tá strava tam je trošku iný level. Tam ako to bolo niečo, na čom sme sa vždy tešili. Na každé raňajky a každé večer sme sa veľmi tešili v tom rezorte. Ale aj na lokálnom ostrove Todu nám robil lokálny kuchár veľmi dobré večere. No a ešte maličké zamyslenie nad rezortami. Keď chcete ísť do rezortu, tak treba hľadať akcie. Oni vedia mať akcie, pretože tam inak je tá cena za tú noc tých 1500-2000 eur. Samozrejme, kľudne aj 10 000 eur, aj také sú. Ale viete si aj na Bookingu napríklad vychytať, že oni dajú akciu, keď majú veľa voľných priestorov, veľa voľných izieb, tak vám vedia dať akciu, že kľudne 60-70% dole z tej ceny a zrazu sa dostávate na celku rozumnú cenu vzhľadom na to, že idete na Maledivy. Na Maledivách je ale všetko drahé, takže aj keď tam prídete a rozhodnete sa, že vám stačia raňajky a na večer pôjdete do reštaurácie, tak keď ste v rezorte, tak ste odkazaní iba na ich reštaurácie a ich ponuku a ich ceny. No a keď si vezmete, že on je pôvodne drahý ten rezort, tak aj tie služby všetky sú tam drahé, ktoré tam máte. Takže aj len ten drink, ktorý si dáte večer, nebude cenovo úplne ideálny, a keď ste sa tam mali stravovať týždeň, tak to bude rovnako náročné. Čo je taká obrovská výhoda tohto kombinovania, že rezort a lokálny ostrov, aj keď je to trošku drahšie už len preto, že sa musíte presunúť, je v tom, že ľahšie nájdete, tak ako my, že posledné 3 dni pred odletom sme to našli, sme to dali dohromady, skôr nájdete voľné ubytovanie, skôr sa tam dá nejakú robiť tá cena a hlavne spoznáte aj ten typ. Pretože keď si predstavíte, že ste 10 dní na jednom ostrove, tak ten ostrov je maličký. Tam už potom potrebujete fakt výlety a veci, ktoré vás tam nejako zabavia, lebo ono sa môže dostaviť to, že máte pocit, že už ste všetko spoznali. A takisto aj v tom rezorte, proste byť tam 10 dní na niekde zavretý, tak to je také, že ideálnejšie si to aj prestriedať a máte prakticky 2 dovolenky v jednej, čo je skvelý deal. Takže keby som to mal zhrnúť, tak na Maledivy sa dá dostať low-costovo, letenky cez Wizz Air sa pohybujú okolo 300 eur, dajú sa vychytať vraj akcie, že za 180 eur ste na Maledivách. Keď idete s takou renomovanejšou leteckou spoločnosťou, tak treba počítať tých 650, skôr 800 eur na osobu. Tam a späť ubytovanie na lokálnom ostrove môžete rátať 2 izbu okolo 100
$100-150 na noc. Rezort treba rátať minimálne $500, $600 až $800 na noc. A prakticky ešte existujú aj ľudia, ktorí vás tam vedia vám to zorganizovať celé na ostrovoch, pretože na rezorty sa špecializujú skôr cestovky. To si dáte hoci ktorú cestovku a nájdete si cenu a vybavíte. Ale sú ľudia, ktorí cez Instagram vám vedia poradiť, zohnať, vybaviť a vtedy sa vie pohybovať 11-dňový pobyt v cene okolo 2000 eur na osobu, dospelú. Čiže zrazu to nie je až tak extrémne drahá dovolenka, keď sa to takto vezme. Ale zážitok je neskutočný. Je to úplne úžasné. Každému doporučujem a myslím si, že každý by mal na Maledivy aspoň raz v živote ísť, lebo si to zaslúži.